Je tu ďalší diel série SketchUp s Yetim. V dnešnej lekcii si ukážeme prácu s 3D textom, naučíme sa otáčať objekty a vytvoríme si okno, prehľadné okno so sklom. Začneme novým projektom, šablona milimetrová. Názov dáme okno. Budeme používať opäť štítky, zmažeme najskôr túto postavu, potrebovať ju nebudeme. Štítky, pridáme ďalší štítok cez plusko, tam bude 3D číslo. Môže byť malé čo. Urobíme túto vrstvu aktívnu, musí tam byť tá ceruzka a 3D písmo nájdeme schované tu pod týmto Ačkom. Vyskúšame, dajme tomu číslo 4, font, dáme, no to by nebolo dobre, necháme Osvalda, rozmery nezmeníme. Chceme teraz tú štvorku otočiť podľa tejto červenej osy. Najskôr umiestnime tú štvorku do stredu, to je ten origin, a chceme to otočiť pomocou červenej, okolo červenej osy. Dáme si pohľady scény a tu máme pohľad spredu, na domčeku sú dvere, zozadu dvere nie sú, zhora, zľava, tam vidíme to okno, sprava. Dáme si pohľad sprava a otáčanie nájdeme tu. Toto otáčanie sa líši od toho otáčania, čo je tu na spodu, to je otáčanie scény. Teraz ideme otáčať objekt. Sme v modro-zelenej rovine a chceme otáčať okolo červenej. Tak musíme mať červený uhlomer. Opäť ideme do Origin, kliknem a môžem otáčať. Vyzerá to byť v poriadku. Otočil som to o 90 stupňov. To vidíme aj v pravom dolnom rohu. No a pozrieme sa na to. Dáme si tento pohľad. Môžeme to ešte otočiť, tento raz takto. A pridáme tej štvorke materiál. Materiál sa pridáva cez túto ikonku. Dáme si lupu a urobíme z nejakého textilu ten materiál. Dajme tomu, aby to bolo také výrazné, použijeme toto, čo to vyzerá to ako vreco. Vylejeme plechovku a máme vyfarbenú štvorku. Môžeme ju presunúť trocha dozadu, pretože teraz ideme vytvárať okno. Takže nástroj otáčania zmeníme na nástroj posunu, posunieme to v smere osy zelenej. Môžeme si skontrolovať, že či naozaj to máme v tej správnej vrstve 3D číslo, ale najskôr si vytvoríme novú vrstvu, okno. Okno urobíme aktívnou vrstvou, aktívnym štítkom. Teraz môžeme štvorku zmazať, no zmazať, skryť. Takže funguje to. Aktívnou je vrstva okno a tu si dáme pohľad spredu, čiže tento pohľad, a urobíme tu okno, veľké okno. Takže obložník, budeme to kresliť modro červenej rovine, takže obložník musí byť zelený. Ak by to bolo modro zelenej, by musel byť červený. Vždy doplnková farba. Takže zelený obložník, dajme tomu takýto. A teraz použijeme toto meradlo. A urobíme si tu pomocné vodiace čiary vzdialenosti 70, no to je málo, dáme 90, koľko dáme, 127 mm zo všetkých strán. 127 mm aj stadialto, kliknem a ťahám. Ak nemám presné číslo, to sa mi ukazuje tá dĺžka tu, jednoducho napíšem 127 a to mi skočí naspäť. Zhora 127, to mi vyšlo hneď. Zo spodu 127, dáme viacej, aby sme videli ten skok, 127. A ešte urobíme znovu takéto 4 pomocné čiary. Kliknem na hranu, pustím a
Tento raz to budem ťahať po 247. Zo všetkých strán kliknem. 247. Nedarí sa mi to, napíšem 247. Enter. Vrchná hrana kliknem, pustím 247. Spodná hrana kliknem, pustím 247. Teraz si zoberiem ceruzku a v rohoch urobím také L-ka. Tu máme krížik, to nám označuje, kde sa tie pomocné čiary pretínajú, alebo kde sa pretína pomocná čiara s hranou. Takže tu pospájame tie krížiky do L-ka v každom rohu. Možná, že to teraz ani dobre nie je vidieť, ale keď tie pomocné čiary za chvíľu odstraním, tak to budete vidieť. L-ka. L-ka máme urobené, teraz ešte obložníky. Kliknem sem, spojím ďalší obložník na pravej strane. Od tohto bodu po tento bod, od tohto bodu koncového po tento. A idem mazať tie pomocné hrany. Najskôr zvislé čiary. A už sa postupne tie L-ka odokrývajú. Tu je L-ko, tu je L-ko a tu je ten obložník. A teraz ideme urobiť z toho 3D okno. Si to trocha natočím, aby sa mi to dobre vytlačalo. Vidíme, že štvorka je schovaná za tým oknom. Keby som to začal vytlačať hneď tým nástrojom na vytlačanie, môžeme stlačiť P a začnem to hneď vytlačať. A keď si to teraz otočím, tak vidím, že mi tam urobilo takú dieru. Dám to späť, to je dobrý pomocník. Musím použiť aj klávesu. Takže znova dám P. Teda skratka, mám v stavovom riadku napísané, že mám použiť Option. Na Windows to bol, myslím, Control. Takže stlačím Option, nepustím ho a vyťahnem to. A chcem mať tie roji, aj tie bočné steny rovnako hrubé, takže stále držím Option a dvojklik. To mi zabezpečuje rovnaké vysunutie. Vysuniem aj tieto stredy rovnako. Skontrolujem to. Chvíľka pravdy, či je aj perfektne. Ešte môžem trochu vytiahnuť to sklo. Tu bude sklo, to nedám úplne do konca. A idem použiť materiál. Použijeme cez tú lupu opäť. Tentoraz si nájdeme nejaké drevo. V rohu použijeme, dajme tomu, takéto drevo. Môžeme to použiť aj na tie bočné hrany. Musím si to natočiť. Ktorý to bol materiál, už si ja nepamätám, ale myslím, že tento. Uvidíme, či je toto isté. O, podobá sa to. Dobre, a môžeme to dať ešte aj zo zadu. Ešte tu natočím. Nemusel by som to robiť, ale no, používam všelijaký materiál, ako vidím. Dobre, teraz to vyzerá byť to isté. Ešte tieto boky. Takže tento vrov, to si musím zapamätať, som použil. Ale malo by to byť aj potom tu hore. Keď zabudnem, že môžem to aj z vrchu dať, takže musím to znovu trochu natočiť. Ešte natočiť a vybrať materiál. Stadial to. Musí byť ikonka plechovky. Ešte zo spodu by tam niečo mohlo byť. Dokonca by som to mohol ešte aj tieto malé kúsky podávať. Tieto z boku.
musím to tak natočiť, aby som sa k tomu dostal. Dobre. Ešte tu na spodu. Dobre, to by šlo. Tento malý kúsoček. Aj tu. Určite som na niečo zabudol, ale to nie je podstatné. Princíp už je jasný. Tu použijem nejaký iný materiál, nejaký syntetický povrch, aby to aj trocha nejako vyzeralo, použijem tento. Dám to aspoň ešte zo zadu a z bokov. Vždy musím potom zmeniť ten materiál. Môžem to aj zo spodu dať. Môžem aj tieto. A ešte by to malo byť tu. Opäť nebudem kontrolovať všetko. Princíp je jasný. Hlavne vám chcem ukázať to sklo. Takže už nám chýba iba sklo dať tu. Sklo je po anglicky glass. A keď dáme sklo, vyskúšame túto farbu najskôr. No, nie je príliš cesto vidieť, vyskúšame túto. A ani cesto nejako nevidím. Možno, že aj vidím, ale nič nie je za tým schované. Dáme to ešte aj z druhej strany. To tak. A teraz sa pozrieme, či už niečo vidíme. No, toto sme chceli dosiahnuť. Máme tam za oknom štvorku. Takže toto je taký polopriesvitný materiál. A týmto aj končím túto lekciu, kde sme sa naučili otáčať 3D objekt, vytvárať 3D písmo, 3D text, 3D číslice. No a pracovali sme aj s materiálom. Najzaujímavejší materiál je priesvitné sklo.